Ahojte ľudia, u nového videa po dlhej dobe točím reakcie, vlastne som ani žiadne netočil a dneska sa pozrieme na video o GTA 5. GTA 5 akože skončila tuto v tomto videu, je to od Painkiller Pill, takže ideme na to. Look at that! A už uteká, už sa bojí. Všetci už utekajú autá, sa boja všetci. Help me! No čo som hovoril, sa boja. Here, boy. Get inside, Chop. Á, už to tam ide, ale nejako rýchlo. Som to posunul nechtiac. You got a good reason for that? No som zvedavý, kam pôjde ten Franklin. Ten Michael je trochu schovaný, ale jak pôjdu nižšie, tak je RIP. Hneď proste, no. Hneď, úplne. Hneď, no. Som si myslel, že ten psa tie dvere zatvoria. Look right! No a tuto vidíme, jaké to je celé zapúštené, táto polovica. Ale odkiaľ tá puš išľala, keď tá púšťová búrka, keď tu je more. Už je to tu. Čo teraz robí? Masku si dal. Všetci utekajú. No ty vole, to ide rýchlo, to všetko zničí. No tak to neviem, ako bude po tej piešťovej búrke vyzerať to mesto.
to je celé pod pieskom a teraz je čas na drevora, tak to neviem, čo urobí. Ten asi utečie? Neviem. Pôjde možno do nejakého podzemia? Neviem fakt, no. No tak dáva si tú masku, som to presunul. Kamo, to je napínavé, ja neviem, ja som sa úplne na to zadíval. Jak ten drevor to celé rozbil, to neviem ani, či ide v tom GTAčku toto. A ja neviem, kam pôjdu, ja si tipnem, že pôjdu do nejakého iného GTAčka. Do 3 by nešli. Toto je 5, takže asi do 4, no. A za 171 dní, alebo 170 vyjde GTA 6. Kámo, on v tej púšti takto, dal si masku dobre, ale to neviem, či vydrží tak dlho. No tak vetroň mu moc nepomôže. Či toto. No to není vetroň, to je... Neviem, čo to je, nevadí, no. Tak mu to vydržalo, ale sa mi zdá, to je ten taký ako helikoptera, ale inak sa to volá, neviem. Vedel som to, jak sa to volá, ale teraz neviem. Som vedel, že mu to dlho nevydrží. Jeho dom, jaký je zasypaný. A Michael teraz čo? No, uvidíme, no. Čo z toho bude, z toho Los Santos. A to tam akože vie vydržať v tomto drevenom a skalnatom, však to nevedie dole, či? Zas som to presunul. Aha, tak to ide trochu dole.
Aha, tam sú ešte dvere. Tam má milión dver, tak to tam jasné, že vydržia, ale potom ho to zavalí, tak čo potom? Not bad. A teraz do seba budú búchať. Týpek nevie ísť von z auta. Tak to má veľkú smolu, ty. No tak, ty, papa, nemám ti peniaze na hrob kde dať, takže nechcem ti dávať peniaze. Čus. To je drevorov, ten oný dom. Nejaké je to zasypané. A už to dal naspäť. To je riadne zasypané. Oh my God! Oh, are you joking? On chce ísť hore, len to je zasypané. Ja ti hovorím, že odtiaľ sa nedostaneš. Tak teraz neviem. To je vonku? To jak? Není to náhodou GTA 4? Čo som hovoril, že tam nejak dojde? Ale to tam jak prišiel? I love this place! No, GTA 4. I love this town! No, ďakujeme za video Painkiller Pill a vydajte like na toto video. V popisku máte originál video bez toho, čo som ja tu hovoril. A to je všetko. Dajte ten like, moc ma to poteší, podporí a to je všetko. Čus!